Myslím si, že prisťahovalci v tej alebo ktorej krajine, keď prídu, tak určite tam zoberú pár miest vlastne tým ľuďom, ktorí tam bývajú v tej krajine ako domorodcom, dá sa povedať. Ale zase takisto si myslím, že keď už sú prisťahovalci, už sú na nejakej oficiálnej úrovni v tej krajine, tak krajina by sa s tým mala vedieť vysporiadať. No. Myslím si, že na Slovensku je veľmi málo prisťahovalcov a že kultúrny život Slovenska nie je narúšaný prisťahovalcami zatiaľ, pretože ich je tu dosť málo. Takisto na Slovensku nemôžem povedať, že prisťahovalci zhoršujú problémy s kriminalitou. Máme menšiny, ale tak nie sú to prisťahovalci. Keby tu bolo možno viac prisťahovalcov, tak by sa možno opakovala situácia ako z ostatných krajín Únie, kde prisťahovalci, vlastne kde majú s prisťahovalcami problémy. Ale na Slovensku to sa netýka Slovenska zatiaľ. Myslím si, že keď štát vlastne už príjme tých prisťahovalcov a spečatí ten ich príchod, je to nejaká oficiálna cesta, tak si musí vedieť vlastne, čo si nabral na ramena, tak povediac. A potom si myslím, že prisťahovalci, ak teda ten štát vie, do čoho sa púšťa, tak by prisťahovalci nemali byť problém a byť nejakou ekonomickou záťažou pre tento štát. Myslím si, že podiel prisťahovalcov v tom alebo inom štáte môže zmeniť kultúrny život tej danej spoločnosti. A ak sa vlastne títo prisťahovalci s tými ľuďmi, ktorí vlastne s tými pôvodnými obyvateľmi nedohodnú alebo nejak proste nebudú spolu vychádzať, nebude to na dobrej ceste, tak môžu vzniknúť určite problémy. Naopak, ak budú tí ľudia ohľaduplní k sebe a tolerantní, čo by mohli byť, vlastne sme v Únii a je tam viac typov, predsa len kultúr, národov, tak myslím si, že s tým by nemal byť problém. Pre spoločnosť je podľa mňa lepšie, keď prisťahovalci si zachovajú svoje zvyky. To záleží zase do akej miery sú vlastne pre tú svoju krajinu, z ktorej pochádzajú, do akej miery si ju ako nevážia, ale proste ako sa k nej hlásia. Ale myslím si, že nie je dobré, keď prisťahovalci stratia tie svoje zvyky, pretože keď sa tie kultúry zmiešajú, vznikne niečo nové, ale niečo zase staré zanikne, tá ich pôvodná kultúra. A to je škoda, to by si mal každý ten národ uchovať, každý tí prisťahovalci by to mali mať. Keby som mal prispieť na životné prostredie, musel by som o tom vedieť a určite by som prispel, pretože viem, v akom štádiu sa tento vlastne svet nachádza, nie je to dobré. A keby sa povedalo, áno, ideme s tým niečo robiť, ideme vyriešiť problém, prosíme ľudí, aby s tým pomohli, určite myslím si, že by som pomohol. Nemal by som s tým problém. Myslím si, že naša Zem má ešte určité zásoby surovín, ktoré sa však rýchlo míňajú a človek musí si dávať pozor, aby sa proste neminuli príliš rýchlo a nebude mať z čoho žiť. Takže človek by mal byť, tak ako je Zem, ohľaduplná k nám a vytvára niečo pre nás, tak človek by mal byť ohľaduplný k nej. Takže tam si musíme dávať pozor ešte. Myslím si, že ľudia, ktorí vlastne sa nejak nerozumejú do prírody alebo robia bez nejakého vedomia s tou prírodou, tak môžu sa narobiť pekné rošoše v tej prírode, pekné problémy. Na druhej strane človek, ktorý súcití s prírodou, trošku sa tomu rozumie a je k nej ohľaduplný a myslím si, že by nerobil nič zlé pre prírodu, takže je to zase asi vec osobnosti, no. Nie každý sa stará o prírodu, no. Niekomu je to jedno. Umie si auto v potoku a tak, takže tak ako vlastne ľudia na tomto svete niečo míňajú, teraz napríklad ropa, tak zase niečo sa snažia vyvinúť. Čiže zdroje energie, dajme tomu tej fosílnej, že sú už minuté, ale na druhej strane ľudia vymýšľajú v kuse niečo nové, je veľa projektov ohľadom tohto. A myslím si, že keď človeku keď mu príde mráz na chrbát, tak si povie, aha, niečo nie je dobré a začne vymýšľať, pretože človek v kuse niečo vymýšľa a je schopný vymyslieť nejaké nové technológie. V súčasnosti sa vymýšľa veľa nových technológií a keď niečo dôjde, tak myslím si, že vymyslí človek niečo iné, nové, čo bude fungovať. Treba však na to začať myslieť včas, pretože nebude na to myslieť, bude neskoro a potom finito.
príroda sama o sebe je silný faktor, čiže tá prekoná veľa vecí, ale ak človek bude v kuse do ňu znečisťovať, ničiť ju, tak potom ak ju raz už zničí, tak už sa to nevráti. To budeme mať potom ťažké. Tak myslím si, že človek je jeden z tých dokonalejších, jeden z tých lepších organizmov, ako takých vyvinutejší na tejto zemi. A človek myslí, a keď niekto myslí, tak nadobudne možno tú schopnosť ovládať niekoho. Takže myslím si, že ľudia boli stvorení ako tvor, ktorý by to tu mal nejak, nie že organizovať, ale ktorý by to tu mal nejak spravovať na tejto zemičke našej.